Vieš, čo je horšie ako zlyhať? Ako zažiť neúspech? Práve to, že nezačneš. Nezačať je to najhoršie. Pretože ten strach, tá neistota a všetko to, čo ťa brzdí, ti nedovolí splniť si ten sen a nedovolí ti zažiť ten dobrý pocit, aké to je zažiť tú tvorbu. Pozri, ja som s obsom na prechádzke, neviem, kde je, tu, niekde. A je tu nádherná príroda. Boh to všetko stvoril pre nás, aby sme ho mohli obdivovať a chváliť. A aj my môžeme byť takíto istí tvorcovia ako on. Teda nikdy nebudeme takíto veľkí tvorcovia ako je on, ale my sme jeho stvorenie a on chce, aby sme aj my tvorili. Takže je to tu všetko nádherné. Môžeme sa inšpirovať prírodou, umením, všetkým možným. Takže maj odvahu, neboj sa toho a začni, čo chceš. Niečo pekné